Už niekoľko týždňov prebieha veľká súťaž o detské ihrisko. Minulý rok sa podarilo žihadielko vybojovať až 2 mestám v našom regióne. Využívajú ho deti v Šali a Seredi. Podarí sa tento rok spojiť aj Galanťanom pre dobrú vec? Detských ihrisk nikdy nie je dosť. Svoje o tom vedia aj obyvatelia Galanty. Jednou z možností, ako získať modernú plochu s hracími prvkami pre deti, je projekt jedného obchodného reťazca, ktorý bol v minulom roku úspešný v Šali a Seredi. Tento rok o žihadielko bojujú aj v Galante. Veľké hlasovanie podporuje aj základná škola na sídlisku SMP. Sme najväčšia škola v Galante a rodičia týchto detí vo všetkom podporujú, takže nevždy je taká príležitosť. Mnohé tieto deti sami ešte chodia na ihriska, majú súrodencov, ktorí ihriska využívajú. Najväčšia základná škola vyhradila pre svojich žiakov počítačovú učebňu pred začiatkom vyučovania, ako aj v poobednejších hodinách. Hlasuje sa aj na hodinách informatiky a tak hlavne tí menší sa zábavnou formou učia pracovať s počítačom. Výsledok toho ich hlasovania sa zaznamenáva, každý hlas zapisujeme, vyhodnocujeme, dole máme nástenku, kde zobrazujeme deťom, ako hlasovali, vyhodnotíme ich potom a odmeníme s nejakou sladkou odmenou. Herné prvky na motívy rozprávkovej včielky Máje sú určené pre deti od 2 do 12 rokov. Nájdete tu hojdačky, kolotoče či pieskovisko, kde sa vyšantia veľkí aj malí. Ja sem chodím každý deň hlasovať, lebo to ihrisko veľmi veľa detí potrebuje, lebo môžu sa deti hrať. Chcel by som to ihrisko a sme radi, že sa nám to takto darí, že chodíme všetci hlasovať. Aby aj tí menší mali tie ihriska, lebo akože ja to už veľmi nepotrebujem, ale tak tí menší, aby sa tešili. Mestá sú rozdelené do 5 kategórií podľa počtu obyvateľov. Galanta sa o prvenstvo každý deň naťahuje so Skalicou. Dúfam, že budú hlasovať aj cez prázdniny, keď teda tu nebudeme a budú mať už len možnosť doma, ale tak dúfam, že to už ustojíme. Každý, kto chce Galantu podporiť sa do hlasovania na internete, môže zapojiť do 28. februára. Martina Bešírová, televízia KREA.